Po prihlásení sa do služby je jeho povinnosťou postarať sa o funkčnosť, a teda o kontrolu všetkých zdravotníckych prístrojov a súčastí, pomôcok, úplnosti liekov, ktoré by mohol pri akomkoľvek druhu zásahu potrebovať. V prvom rade si pilot musí prebrať vrtuľník po technickej stránke, to znamená skontroluje, či je v poriadku, skontroluje doplnenie kvapalín, skontroluje, či funguje všetko tak, ako má, urobí si skúšku pred tým, ako by mal letieť. To znamená, že pripojí si pozemný zdroj, skontroluje si činnosť čerpadiel, elektrických prístrojov, všetkých svetielok, všetkých výstražných tabiel. Pokiaľ skontroluje vlastne vrtuľník znútra z kabiny, v prípade, že je v poriadku, tak kontroluje jeho technický stav, to znamená doplnenie olejov, doplnenie kvapalín, vôľa prípadná nejakých technických častí a vlastne všetko, čo musí byť skontrolované predtým, ako vrtuľník môže vzlietnúť, pretože v prípade, že keď dostane zásah, tak túto kontrolu v podstate už nemôže vykonávať, lebo na to nie je čas. V prvom rade pozrieť si celý vrtuľník, v akom je stave, skontrolovať hlavne medicínske prístroje, či sú podobíjane. Potom otvoriť ten batoh, pozrieť sa v tom batohu, či niečo neexpiruje, či je všetko tak, ako má byť, či je to na svojom mieste, či niekto niečo neodložil, neschoval, nepremiestnil. Urobím si právnu kontrolu celého vrtuľníka. To znamená od olejov, mazív, kontrola, či nie je niečo poškodené, či je všetko v poriadku. Takisto zisťuje počasie, to znamená musí vedieť, aký je stav počasia a musí byť pripravený na to, v prípade, že dostane výzvu, či môže letieť, alebo kde môže letieť, alebo či je tam nejaké obmedzenie. Vo chvíli, keď dostaneme výzvu na let, tak táto výzva sa rozdeľuje vlastne medzi všetkých troch členov posádky. Počas tohoto prebratia správy, ktorú preberá samozrejme lekár, s upresňujúcimi údajmi o mieste nešťastia, o spôsobe komunikácie, prípadne o poveternostných podmienkach na mieste toho nešťastia, tak už počas tohto záchranár vyráža, otvára hangár. Ja mám tú úlohu, aby som ten vrtuľník dostal na odletovú plochu. Čakám, kým si pilot s doktorom preberú lokalizáciu toho miesta nešťastia. Pilot samozrejme v prvom rade zisťuje počasie, to znamená, či sa tam dá letieť. A samozrejme, čo najlepšie je zistiť čo najviac informácií na Zemi ešte predtým, ako vzlietneme. To znamená, akým spôsobom sa dostali na to miesto, po akej značke išli, kde odbočili, či je tam nejaký význačný bod, nejaká lúka, alebo je to v hustom lese, alebo na ktorej strane vidia slnko, alebo či majú výhľad na nejakú oblasť, nejakú dedinu, tak toto všetko vlastne zisťujeme ešte pred letom. Počas štartovania motorov má pilot veľmi veľa údajov a vecí, ktoré musí sledovať. Pridáva palivo, sleduje hodnoty, dodržuje limity, to znamená dáva pozor, aby všetko bolo v norme. A z tohto dôvodu mu priestor okolo vrtuľníka v tom čase sleduje záchranár. Dávam pozor, či náhodou z priestoru motorov neuniká náhodou palivo, nevyteká z niekaďal olej. Záchranár sledovanie priestoru okolo vrtuľníka ukončí po nahodení až druhého motora a na pokyn pilota si sadá do vrtuľníka a tým pádom sme pripravení na vzlet. Pri primárnych zásahoch vlastne do úplného zastavenia rotora vrtuľníka, aj toho hlavného, aj chvostového, záchranár musí dávať pozor na bezpečnosť jednak vrtuľníka, ale hlavne okolitých osôb, ktoré častokrát utekajú k vrtuľníku. Čiže ostáva jedine lekár, ktorý môže odísť ešte spod točiaceho sa vrtuľníka na miesto nešťastia, aby sme mohli poskytnúť tú prvú pomoc adekvátne tomu poranenému. Po pristáti v zdravotníckom zariadení sa vraciame späť na základňu a tam nás čaká zase úloha dať vrtuľník do funkcie schopného stavu, teda nielen doplniť palivo, upratať, umyť, vydezinfikovať, ale samozrejme dobiť, prípadne vymeniť baterky v prístrojoch, doplniť lieky, obvezy, tak aby sme boli na akýkoľvek zásah zase znova prichystaní. Najviac vlastne pozitívny zážitok je vtedy, keď dokážeme pomôcť v prípadoch, kedy sme možno jediní, ktorí môžu byť na danú akciu použití, alebo čo sa týka času a miesta a lokality, tak ten vrtuľník je najvhodnejší. No a v takom prípade, že dostaneme pacienta do nemocnice, vtedy to človeka spadne a z toho máme vždycky dobrý pocit.